Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tréningu, som v časti začiatočník, v kapitole Filter, druhý level. V minulom leveli sme pracovali s polom čísel, teraz budeme pracovať s polom písmen a našou úlohou bude vybrať z toho pola z pôvodného pola, kde budú malé a veľké písmena, iba malé písmena. Čiže máme vrátiť pole s malými písmenami. Najskôr si to pole s malými písmenami vytvoríme, teda pole zmiešané. Nazveme to pole písmena. Budú tam aj malé písmena, aj veľké písmena. A dáme tam písmena zo slova Aronovič. Takže začneme veľkým písmenom. Potom bude nasledovať malé písmeno. A potom to budem dávať všelijako, ako ma napadne. Teraz dám veľké písmeno. Opäť veľké písmeno. A to by aj stačilo. Takže našim cieľom bude, aby sme získali takéto pole. Pole s malými písmenami. Vytvorím si funkciu daj malé písmena. Parameter bude pole písmen. A vrátime pole, ktoré dostaneme tak, že použijeme metódu filter. Tento raz hneď použijem tú šipkovú funkciu. Prvok pola nazvem písmeno a v tom poli to písmeno zostane vtedy, keď je malé. A to zistíme tak, že budeme porovnávať písmeno a to, čo dostaneme, keď na písmeno použijeme metódu na malé písmena. Táto metóda na malé písmena nám urobí z hociakého písmena malé písmeno. Ak aj to písmeno bolo pôvodne malé, tak sa to bude rovnať a vtedy tento callback vráti pravdu a vďaka tej metóde filter potom zostane v tom výslednom poli. Môžeme tú funkciu zavolať na tom poli písmen. Môžeme si to vyskúšať a máme pole s malými písmenami. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.